skúsme aj my meniť tú. Pomôže nám to, keď to dobre, čo chcelo, ktoré sa stará o premiéra a možno som zblbnutý z toho, čo sa všetko, čo sa tu deje. Chcel som niečo spraviť, aby sa to spravilo. Teda musíme to ešte bezpečiť, uzavrieť. Celé politické spektrum, ktoré dnes má jedinú úlohu, a to je upraviť naše pravidlá do budúcna, aby sme predišli takejto situácii, ako sa stala tento týždeň, a zároveň sme mali možnosť aj legislatívnym priestorom urobiť zmeny, ktoré budú viacej garantovať ochranu tých základných práv ľudí, ktoré sú napísané v našej ústave. Bezpečnostná situácia na Slovensku. Informovať vás budú podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák, minister vnútra Slovenskej republiky Matúš Šutaj Eštok. Tu došlo k nejakej asistencii pri zahladzovaní stôp. Znamená, že tretia osoba konala v prospech páchateľa a plus ďalšie indície, ktoré hovoria o tom, že sa tieto skutočnosti stredajšieho útoku diskutovali aj v širšom okruhu. To všetko je šokujúce. Na stredu pred rokovaním vlády požiadam pani podpredsedničku Bezpečnostnej rady, pani Sakovú, o zvolanie Bezpečnostnej rady, v ktorom si chceme zhrnúť všetky informácie spravodajských služieb a policajného zboru. Určite pripraviť opatrenia najmä v súvislosti s ochranou tých inštitúcií a zariadení, ktoré majú strategický význam. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja ešte na úvod si zoberiem na chvíľu slovo. Práve preto sme rozšírili tú verziu, že nie je len verzia osamilý vlk, ale ukazuje sa reálnejšie aj tá, že o tomto trestnom čine informoval určitú skupinu ľudí, s ktorými si bol blízky. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.